Tak vám prajem pekný deň. Vás vítam pri ďalšom videu. Samozrejme už pred obedom, pretože ešte raz sme stavali novú studničku. Potom večer detičky treba vyprevázať. Večer som nakoniec trošku predĺžil a ráno sa človeku nechce stávať. A čo dnes budeme točiť? Pred dvoma dňami vyšli dve kešky v tomto pohorí okolí Tatrie. No a keďže bolo v pláne ísť postaviť novú geostudničku, môžeme dať aj takú fotku, tak samozrejme studnička má prednosť pred FPF-kom. Nakoniec tam bol eventové FPF, odmena za prácu, za pomoc hlavným organizátorom pri neobnove, ale pri vytváraní novej studničky. Takže tam studnička predtým nebola. Je to na ceste Rinov SMP. Je to taký pramen Smolnického potoka. Môžeme dať takú fotku a tým pádom pri novej útulni vznikla potreba nejakého prameňa pitnej vody. Takže sa to zhostili kamaráti geocachery, ktorí s tým majú skúsenosti toľko pre geocacherov. No a pre turistov. Teraz sme mimo značku. Mám tu už dačo odchodené v týchto kopcoch. Niečo s manželkou, niečo sám. Keď som tu bol pred rokom na FTF-ko, tak už padol prvý sneh a bolo ho aj dosť. Teraz iba v tielku bez rukávov. Ideálne počasie, ani horúco, ani zima. Samozrejme netočil som z parkingu, pretože som trošku chcel rejsko začať, aby som mal niečo za sebou. Nepoužil som parking, ktorý odporúčil owner, pretože z našej strany to mám vyššie a ísť cez tunel Branisko a začať nižšie mi nedávalo zmysel. Trošku môžeme dať aj výhľady. Nachádzame sa oproti Branisku Rajtopinkam a tam je vidno tú vežu nad sedlom Braniska. A ďalšie kopce v pozadí. Táto cesta je taká síce bez asfaltu, ale celkom dobrá na to, na cyklistiku. Pri tom tu nie je žiadna turistická značka. Šianka. Sama bielinka okolo cesty. Ešte také obdobie, že by sa niečo dalo nazbierať. I metadolo lista do čaju. Samozrejme v lese trochu pôvodné rastliny, tak čaj zrobí na veľa spôsobov. Takže ako som povedal, táto cesta ide viac menej po vrstevniciach. Trošku stúpa, trošičku klesá, ale nestrácame výšku ani nejdeme strmo hore. Aspoň ku tej prvej keške. Také pekné prírode. Možno taký bonus lesných plodov a dávka kyslíku. Alebo super dávka kyslíku. Z tejto strany v podstate obchádzame Smrekovicu. Sa od tej Patrie vzdialujeme, kde parkujeme. Ale fakt, že na prechádzku krásna cesta, krásny les. Pritom tu nie je také stúpanie, takže sa divím, že tu nie je nejaký cyklochodník alebo značka. Dole je takisto pekný jedľový les. Kešky tu nahore máme odlovené. A s manželkou práve sme boli hore na Zelené skale.
kde sa nám tu dole veľmi páčilo, takže teraz sa dostanem bližšie. Tu sme niekedy dávali fotky z geocachingu, takže dnes budú nejaké detaily. Aj tu je pekne v lese samozrejme, ale dole sú také pasienky, sedielko. Stál tam nejaký kostolík niekedy dávno, takže aj tá keška, ktorú idem, je ako archeologická, historická, čiže tým pádom tá keška má nejaký zmysel. No okolo krásne jedlie, vysoké, krásne smrky, občas borovica. Takže teraz sme nejaký kilometr od kešky. Už tam vidno v pozadí lúky. Cestička mierne klesá, čo nám síce vyhovuje, ale výškové metre potom nemusím zase naspäť ísť, ale už nie po tejto ceste, ale po žltej značke. No, trošku fúka, nevadí. Dnes je 2. septembra, takže tesne za prázdninami sa nejaký vietor dá vydržať, aj keď je to od severu. Teplota možno okolo 15 stupňov, čiže keď sa hýbete, akurát na to, že by vám nebolo veľmi horúce ani zima. A keď bude horšie, tak dáme košeľu, len potom keď sa pôjde do kopca, tak ju nebude treba. Kuliatka zatiaľ neboli, keby boli, už by bola kamera v batohu a už by som zbieral. Dnes mám dokonca aj taškový nožik, takže dneska kuriatka ide to za mnou. No, takže lúčky sa priblížili. Takže je tu ovčinec, ale okná sú zadebnené. Nejaká cedulka zákaz vstupu. Takže zrejme sa používa. Si urbex nenatočíme, ale vieme, kde by sa dal natočiť urbex. Tam stál niekedy historický kostolík, ktorý nevieme, ktorý režim zbúral, ale rozhodne ho zbúrali, lebo aspoň nejaké múry by stáli dodnes. Ovčinec, urbex už máme v Levočských vrchoch. Tam nepôjdeme, pretože to náhle nájdeme kešku, tak sa vrátime. Veľmi pekné miesto. Niekto má neskutočný zmysel pre humor, keď tu dá takúto cedulku, že objekt chránený kamerami so záznamom. To fakt len veľmi naivka si myslí, že niekto také dačo uverí na takýto objekt dať kameru so záznamom. Možno tak fotopascu by som veril. Aha. A niečo vidím. Niečo vidím. Usmejme sa. Zakývieme na kameru sír. Tamto máme fotopascu. Takže kamera to záznamu. Jaká kamera? Fotopasca. My sme kamera. Takže sme sedli prašivá. Tu je veľmi pekne. Sme boli minule. Na vrchole sme rokuje sa útulňa. To poznáme. A teraz sme tu. Archeologické nálezisko. Sedle prašivá. A teraz Levoča. My sme ukazovať sa prstom nemá, ale nevadí. My sme parkujeme niekde tu. Išli sme sem a teraz sme tu. Ostáva nám ísť sem a potom späť to lekou tu. Dobre. Takže Slovenský cykloklub 777 skládka nad Kyselkou 15 B
Branicko hodina 30, Zelená skala 25, no uvidíme, či tam toľko skôr vybehneme. Vyšný Slavkov 5,1 km, Poľanovce 2,6, ja som to tiež nemal ďalej, Turistné 4,1. No, dobre, srandičky bokom, FTF na dosah, zatiaľ konkurencia žiadna, ale uvidíme záznamník, či nebude sánka dole. Milá prechádzka zatiaľ, potom to bude taká ťažšia prechádzka hore, nevadí, budú výhľady. A ešte chvíľočku musím točiť aj tu, lebo to krásny výhľad na Vyšný Slavkov. Sice tam odtiaľ síce aj pekne fúka, ale nie až tak zima ešte. Keď nedávam naspäť košelu, tak je ešte leto. Keške, ktorá je o archeologickom výskume, a čuduj sa svete, po dňoch dňoch sme vykopali archeologický kešku a nikto do logbooku sa zatiaľ nezapísal. Píše, čo z toho vyplýva, máme znova ešte prvé dnes a druhé nejaký kopec, ten ti nechcem, ale pôjdeme. Takže zase polievočka je istá. Takže ako to dopadlo, pár minút hľadania a minimálne na dve polievočky už bude. Trošku sa tu zle hľada, pretože z tých liesok opadali žlté listy. To bolo také prirodzené maskovanie. A mnohých možno bude zaujímať, že kde to som, kde to rastie, jak sa tu dá dostať. No, v prvom rade, keď vidíte nejaký tým na YouTube, treba stať od tej stoličky, čo máte pri počítači. No a ako som sa tu dostal ja? Išiel som na kešky, ale dole som si všimol, že je pekne vykosený nejaký plnický chodník. Tak som nešiel po žltej na zelenú stavu, ale po takom vykosenom plnickom chodníku. Vedľa zelenej skaly som si všimol, že už som trošku mimo, tak som sa vrátil po takom jelenom chodníku. Tu na týchto miestach som v živote nebol, bol som hore na skale, ale nie tu, kde boli tie kuriatka. No a teraz som trošku v hustom lese, ale myslím, že sa nestratím. Stačilo 15 minút zbierania a na polievočku by sme mali. No, takže, ako sa dalo čakať, že prídeme z tejto strany, trošku strmé, trošku vyplavé, a to sa dá. Dobrými topánkami, ja si sa teraz pod skalou, ale nie je to až také strašné. To bolo nutné istenie a vzpete. Kamerou v jednej ruke, zubami v druhej ruke sa to dá. Takéto veľmi kvetinky. A už dole vidno luky, výhľady.
kade sme prišli. Hop. No. Trošku sme hore. Ja som tu prišiel z opačnej strany. Tentokrát skoro po skale. Tie vrálce tu hodovali. Stali tu malé pierka a hodovali na sojke. Áno. Takže tamto dole sme boli. V pozadí sú Leonské vrchy a náš Urbex Salaš. Tamto vidno Spišský hrad, Spišské podhradie a plus ďalšie okolie na Spiši. Je tu pekné, trošku si tu dám kypitný režim ku vodu a ideme pokračovať ďalej. Takže sme pri žltej značke Zelená skala. Sedlo nad Hejdovom 10 minút. Brekovica. Možno, že cestu užíme aj naspäť. Koho cesty zase kuriatka. Tieto zmenu sú také svetlejšie. Takže tie naše, čo boli už na tom lese, boli také tmavšie. Ale obidve sú rovnako chutné. Tie sú možno viac šťavnaté. Ale aj tie vezme. Veľmi pekné miesto Ovnar vybral. S výhľadom na Slavkov i ostatnú časť pohoria Lačnou. No a samozrejme kešku sme našli. Takže je to dnes druhý FTF. Máme i kúbky nazbierané. A keďže tu nie je žiadna rezervácia, tá Busley Hill. Trošku očianky si ešte. Na očička nájdeme. Ďalšia hlenšia labirinka. Miestna paráda. Fúka trošku. Dá sa to vydržať. Výhľady sú pekné. Neprší, nie je hmla. Vidno až dozadu. Celkom na Čerlovské pohorie, možno až do Poľska. Samozrejme tu oproti máme Levodské vrchy. No, tak ideme si dať niečo kalorické a potom naspäť ku autu. Samozrejme po zalogovaní sa. Ešte takáto vec. Myslel som, že ho dám do Šmolkolandu, ale tomu bude dobre. Teraz sme pod Smrekovicou, tam dnes hore nejdeme, boli sme pred rokom s manželkou, ale to je taká cesta, ktorú poznáme a ešte k tomu ju aj po ťažbe, po kalamite prečistili. Pred pár rokmi tu spadlo veľa stromov, takže to je skutočná kalamita. Nie je to za to také les, že by bol rovno vyťažený, ale v podstate po kalamite suché stromy a už aj malé stromčeky sú posadené. Les sa po čase pozbiera. Zatiaľ je tu striedavo, malinšie striedavo, sa tlačia malé stromčeky. Tuto poznáme, takže trošku sme si to zopakovali, ak sa to zmenilo.
A máme dve STF-ka. Kuriatok aj na tri polievky, nie na jednu. No a pekný deň pre chádzku. Toto tu zrejme ani ovnery, čo robili kešky na okolí, nepoznajú, pretože keška tu nie je. Samozrejme, dá sa tu posedieť. A chatka je zamknutá. Je tu cesta. Nie každý to pozná. Dá sa tu schovať, keď prší. A teraz môže rozmýšľať vodi. Ideálny bože, kde to presne je. Ale nie je to ďaleko nad keškou na samotiu lesa. Murphyho zákony funguje aj tu. Nájdete raz dačo urbexoidné, čo by sa dalo natočiť. Samozrejme vám skončí baterka. Že možno zdať sa natočiť potom. Keby som mal iba jednu baterku, tak koniec. Zrejme to je až také staré, skôr je to už hodne zničené podľa tej bázy, ktorá tu narastla pred sieni, že tam boli i modernejšie dierkaté tehly i kvádre. Trecha deravá z nejakých kameňov. Dereva ešte celkom suce. Pomietnuté, pomaľované maličký domček. Ďaleko od zásob. Ale zrejme nejaké kosenie, sušené sena. Prespatie to stačilo. Pesík tu bol, dal sa tu zohriať, nešiel kuchtiť. A možno potom požičiavali kolegníkom. Že tak tá budova vyzerá zvonku. Taká sa trošku zospadáva. Komín už pomaličky tiež. Je to pod cestou. Pekne na cvrčkovia cvrčkajú. Na kopcoch nám kvitne vres. Som si myslel, že prídeme ku autu, ukončíme video, rozlúčime sa. Že trošku sa stala iná vec, lebo vzadu vidno, že to odstaví. Samozrejme, tu je diaľnica Spišský hrad smerom na Levoču. No a sa stala taká vec, že vyšla dnes nová keška. Bol som síce o dve doliny ďalej, 3 km, dosť zle. Tak som šiel ku autu a potom som si vymyslel takú núzovú trasu s kratkami pre diváky. No ale koniec je taký na Spiši, že zase dneska po 5-krát STF. Takže 3 keške, to isté ovnera, ktoré vyšli pred dvoma dňami a jedna vyšla dnes. Takže už teraz fakt ten ku autu a tam sa rozlúčime. Takže dnes sa podarila tretia keška ako FTF-ko. No a ako naspäť ku autu, lebo ako hovorím, jednoznačne najlepšie to je po značke. Teraz som na žltej, ktorý je na Patriu po hrebení, alebo na pašnú strenu na Smrekovicu.
a potom je tam odbočka dole ku kamenolomu. A na tom chodníku je to pekne vychodené po modrej. To si potom ešte môžem natočiť. Teraz sme ešte stáli na žltej. Takže najlepšia cesta tu hore je po týchto značkách. Vidno, že pekná travička. Sice otázky, keby bola rosa, tak ako z toho zabrať, ale stále rovnako obuty. Trošku vody neuškodí. No, takže to bola iba chvíľočka. Po značke to ide rýchle. Si pozrieme, kam to ide. Tam už sme dneska boli, sedlo Smrekovica. Lipovce samozrejme, Lipany nie. Na patrilu sme nechceli. 20 minút, tak to bude viac ako 20 minút, nevadí. A dole, dolný potok, priesmík Branisko. Tam stačí potok, pretože my máme auto. Ale rozhodne, tady je to po značke. Je to najlepšie vychodené. Vidíme na tú spodnú cestu. Kromia odsúku posedu a tam zase dole. Po takéto peknej cestičke. Keby sa mi chcel hľadať huby, nájdeme, ale už máme v aute kuriatka, tak cestou som nejaké videl. Necháme ostatným. Kto ma zaujím, môžem povedať kde, len kým to video spracujem, tak asi už možno bude pozde. Takže sa s vami učím. Pri dnešnom videu parkovanie na tejto strane Smrekovice sa ukázalo ako správne, že keď som bol parkoval pri Slavkove, tak pri videní kašky by som bol presne na opačnej strane, ako potrebujete. A teraz mi stačilo od križovatky vysť sem pod lom a tým pádom dať rytie v TF. Takže dovidenia na budúce.